Uvoľni si tie ruky, kamarajte, ľavko, uvoľnené ruky páni. Vy už ste trošku zbala iná, tu máte obidvaja klip. No to máš, že záňame muky už nás sú. Dále čo? Pozorovať si tiež nás slavil, v pohode, ne? Pohode si. Čisto. Máš tam nadal. To nebolo na počítanie. Vyzeralo to tak, že aj vy. Ale už to vychopil. Svietni, a než ten čo spojí, si váhajú. Stop! Toto bolo, stop! Nevadí, ja to prstí. Box. Uvoľnené ruky, Tomáš, uvoľnite si tie ruky, zlášta, rýchlo, trošku číkať ako váhu. Spodky. Á, to je ono, ľahšie. Spodky, Tomáš. Využi rýchlo za výbušnou. Ruky na brade, Tomáš. Ako dostane? To je ono, využi rýchlosť. Nesilu, sila ťa brzdí. Perličky. No, toto je sekanica ešte. Marek, predný direkt, dávaj. Koľko idú? 2? Minúty? 3. Hore ruky, obidvaja, hore ruky. Hej, Moc blízko to bije. Do strany vstupuj. Hej, zase. Na zrku. 15 sekúnd. Po 10 sekúnd. Jak mu ide tá noha hore, ne? 2, 1, poď!